utekám domov, čo? Keď som bol malý chalan, malá pomotaná hlava, dospelí ma cenili, no rovesníci na nás srali. Keď som bol malý pagán, často som sa sám hrával, zavretý sám, vyspelil som svojimi predstavami. Ostatné malé deti nechceli a nechápali a hrali sa so mnou, až keď to rodičia prikázali. Doba sa len mení a dnes aj tie malé deti pochopili, že to pokazili, keď ma obchádzali. V škole ma šikanovali a vysmievali sami tí istí, čo ešte teraz bývajú u svojej mamy. Tí istí, ktorým som jebával cesty na koncertov a tí istí, čo to teraz furt nevedia, že kto je. A to ma teší, to ma neskutočne baví, možno iba vďaka tomu nejste kopne všetci podrezaní a prajem vám, aby ste vychovali takých jak ja. Bodaj by ste všetci urobili cieľu do sveta. No to sa nestane, minimálne dneska ne. Chvíľu to trvá, než ľuďom jebať prestane. Musia to vidieť a zažiť na vlastných deťoch, je to rovnaké a keď feťak musí zažiť detox. A keď sa spamätáte, prajem veľmi veľa šťastia, dúfam, že čoskoro všetci pochopíte, kde je pravda. Kebyže sa modlím, tak sa každý deň modlím za vás. Pičuje sa, učí sa, dávam, učí naša strava. Aj keď sa ľudia ku mne chovali, jak hovadá, aj tak im všetkým prajem všetko najlepšie. Aj keď sa ľudia stále nedokážu ovládať, aj tak dúfam, že je to len dočasné. Aj keď sa ľudia k sebe správajú jak jebutí, aj tak im všetkým prajem, nech sú v pohode. Aj keď sa ľudia k sebe chovajú jak hyeny, aj tak dúfam, že to dobre dopadne. Čo kámo, ja už som rozcvičený, zahráme si. Máte radi ping-pong? Ping-pong je popiči hra. Teraz sme si dali dve také smutné pesničky, že? To boli také celkom, také oplakávačky smutné celkom, že? Je to tak. Trošku si to rozveselíme, takže sa pýtam ešte raz, máte radi ping-pong? Ping-pong je popiči veselá hra. Bráško, ukážeme im, jak sa hraje ping-pong. Podávaš. Ty vyjebanec. Ty si hajzel. Máte podpísané loptičky? OK. Analytik urobil beat, direct, ktorý letí rýchlakší. Ten, ktorý není taký jak ty, ale rýchly svižný letí jak ty. Plameň oheň iskretý, zapínam mobil, naťukám pín. Zavolám osves analytik, položím, zaradím na plný plyn. Zrýchlujem, malčujem, okolí rýchlo, ako vojaci Gréci, Sparta 300, bodujem, pakujem, halozvedník, kozy pomalý, nudný, lamatník, to pozorujem. Pomale celá, iné píšem, rýchlo a veľa, dobrý efekt a musím bežať, pálim a v hube, a keď jem cheba. Či je zlý? Že či je zlý? Poznáte DJ Enemyho? Work hard. Myslím si, nikdy jsem neřekl, že to bude snadno. Spíš těžké. Po vrcholcích hor se vůbec nechodí snadno. Je to těžká, tvrdá pouť. Cesta je vymletá, ale já půjdu dál. Zabudím na logiku, zahod tú harmoniku, sleduj tú dynamiku, jak kilo dynamitu, nestupí na motiku, daj baka na optiku, urobím a sleduj to fanotiku, vidíš ma to, čo ti dovolíme vidieť my, a práve preto si dokonalý prototyp, aj keď možno na ulici platíš životy, keď mi to je to absolútne ma to netrápi, idem jak školáru, idem jak školáru, idem jak keby, že som vo výťahu urobil, to by bolo čo, to by bolo čo, to by bolo čo, to by bolo čo, to by bolo čo,